Mať apartmán vo Vysokých Tatrách. Aký veľký? Tak okolo tých 50-60 metrov štvorcových. Znie ako splnený sen. Poďme sa lyžovať, poďme relaxovať, dajme si na terase kávičku a vyspíme sa v dobrom apartmáne. Samozrejme, ktorý by ešte upratoval niekto iný. Začína vám to závidieť toto. A teraz už potrebujem len ten rozpočet. Rozpočet, čo ja môžem, max je 150 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.